Priatelia, pozdravujem, blíži sa sobota, referendum. Dovolte mi krátkosti sa vyjadriť, prečo sa zúčastniť referenda, prípadne prečo sa nezúčastniť referenda. Viete, referendum je našim základným demokratickým právom, nástrojom na vyjadrenie svojho názoru. A je tu potom ďalší pohľad, prečo sa nezúčastniť tohto referenda. Referenda pána Roberta Fica. Prečo hovorím, že Roberta Fica? Dopočúvajte to dokonca a vysvetlím vám to. Viete, pán Fico už je 30 rokov v politike. Je to trojnásobný premiér a musíme uznať, že je to prvoradý populista. Myslím si, že, alebo som to o tom presvedčený, že väčší populista ako on nie je. A vám to aj dokážem. Ale musím podotknúť na začiatku, že mi je to troška čudné, že nikde inde tieto informácie, čo vám teraz poviem, nevidím, nepočujem, alebo som nevidel, nedočítal. Možno mám problém ja s internetom, možno aj vy, ale keď máte o tom informácie, prosím, mi to pošlite. Viete, alebo ste o tom vedeli, že pán Fico už v roku 2004 inicioval referendum o predčasných voľbách? Áno, on to už tak spravil. On je skúsený, veľmi skúsený v týchto otázkach referenda o predčasných voľbách. Ale len tedy, keď je v opozícii. V roku 2004 pán Fico vyzbieral vyše 600 tisíc podpisov proti Zurindovej vlády. No a na čo mu to slúžilo? Tak, jak teraz mu to na čo slúži. Na znepokojovanie obyvateľstva, na rozhádanie strán, na šírenie nenávisti. Áno. V roku 2004 apríla došla aj k voľbám, teda otázka referende. A účasť mizerná, 35% neúspešná. No a Robert Fico, čo spravil? Nič. Vláda Mikuláša Zurindu dovládla a on sa stal po voľbách ďalších premiérom. A čo myslíte, zmenil ten zákon, ktorý inicioval cez referendum, cez neúspešný referendum? Nie, vykašľal sa na to. Potom sa už vykašľal na ľudí. A rovnako toto spravil aj v roku 2012, keď padla Radičová vláda. Takisto mal ústavnú väčšinu, hoď kedy by mohol, mal možnosť v parlamente zmeniť zákon, čo teraz aj momentálne iniciujú. No vysiela sa na to, lebo keď je vo vláde, on nechce počuť o tom, že nejaké predčasné voľby alebo referendum, len keď je opozícii, vtedy mu to veľce vyhovuje. A potom tu máme ďalší dôkaz na to, že pán Fico to nemyslí vážne, naozaj, on to nemyslí s týmito predčasnými voľbami vážne, ani o zmene zákonu, lebo keď sa dostane znovu k Valove, do vlády, tak ho môžu rovnako odvolať. On vás len zneužíva. Zneužíva štátne peniaze, až 11 miliónov mu vlastne platíme z našich všetkých, teda spoločných, na kampaň, na politickú kampaň. Lebo, viete, už druhý rok, čírov náhodou, druhý rok druží ľudí s týmito predčasnými voľbami a referendami v takom napätí. O čom hovorím? Hovorím o tom, že v roku 2020, už v decembri, v parlamente inicioval mimoriadnu schôdzu o uznesení na predčasných voľbách parlamentných bez referenda. Neúspel. Okamžite na to prvýkrát začal zbierať podpisy v roku 2021, hneď januári, februári. No, vyzbieral vyše 500-600 tisíc podpisov a bolo to protiústavné. Otázka bola zle napísaná. Povedzte mi teraz, buďme si úprimní. Je to možné, je to logické, že docent práva, doktor práva, Júdr Robert Fico, trojnásobný premiér, politik, ktorý je 30 rokov v politike, obklopený odborníkmi, človek, ktorý bol kandidátom na ústavného sudcu, napíše otázku, petičnú otázku, protiústavnú. A nie raz, dvakrát. Je to extrém, nie. Dámy a pani, to nedáva logiku. Docent práva, najskúsenejší politik na Slovensku, ktorý už má za sebou jedno referendum neúspešné, napíše dvakrát zlé otázku referendu. Nie. Robil to schválne, aby, lebo dobre vedel po roku 2004, že je obrovská pravdepodobne, že referendum bude neúspešná, lebo nedôjde dostatok, teda nebude platná, lebo nedosiahne 50% účasť. A pravdepodobne túto sobotu budeme toho znovu svedkami.
Neviem, uvidíme. Je to vaše základné právo, ale ja naisto a napevno môžem povedať, že nezúčastním sa predvolebnej kampane Roberta Fica a som proti tomu, že to platíme my všetci v hodnote 11 milión eur. Lebo dámy a páni, či sa páči, či nie, o nič inému nejde. O šírenie nenávisti v spoločenstve, o zneistení vlády. O tom, aby vám nahovoril za každú cenu, že je zle, že táto vláda je najhoršia, aby znovu získal moc a aby ušiel právo. Vlastne ušiel v spravodlivosti. A ak tak nestane, už si to zabezpečil tak, či sa vám to páči alebo nie. Lebo bohužiaľ sme náchylní uveriť tomu, čo počujeme dosť často. A v tomto prípade už vyše tretí rok počujeme najhoršia vláda, všetci sú zlí. A jediná možnosť sú predčasné voľby. Ale opýtajte sa pána Fica aj vy priamo. Ako je to možné, že vyše 2 roky mu to trvá, aby napísal petíciu. A samozrejme, na konci dňa vždy bol niekto iný na vine. Nie on napísal zle otázku, nie on ťahal čas, nie. Dámy a páni, získava čas a znepokojenie vo spoločenstve, teda medzi vás. Neverte mu. O nič iné nejde, len aby sa dostal k mocu a aby ušiel pred spravodlivosť. Ďakujem, že ste to pozerali. Pozdravujem a ešte raz. Je to vaše právo, ale ja sa nezúčastním referenda, ktorý o ničom inom nie je, ako o Robertovi Ficovi. Lebo v konečnom dôsledku tak či tak to bude mať parlament v rukách. Pozdravujem a pekný večer, teda pekný deň vám prajem. Majte sa. Referendá sa konali v rokoch 1998, 2000 a 2004. Prvé o zákaze privatizácie strategických podnikov, ďalšie dve o skrátení volebného obdobia. Druhý s pokusou povaliť Dzurindovú vládu inicioval vtedy spolu s odborármi Robert Fico. Napriek tomu, že bolo referendum spojené s prvým kolom prezidentských volieb, prišlo iba 36% ľudí.